moji spolužiaci Slonička a Ďo. Sme študentami strednej zdravotníckej školy v Prievidzi v odbore praktická sestra. Všetci traja vás nechceme spolu sprevádzať týmto videom. Na úvod sa vám prihovorí pani riaditeľka strednej zdravotníckej školy Prievidza. Naša škola má len krátku históriu. Svoje brány otvorila 2. septembra 2019. Hneď pri jej zrode stáli učitelia, nadšení pre myšlienku vybudovať v Prievidzi zdravotníckú školu. Tak je to aj dnes. Naši pedagógovia s láskou a zanietením vychovávajú a vzdelávajú svojich študentov, budúcich zdravotníckych pracovníkov. Všetci spolu sa snažíme vybudovať z našej inštitúcie dobrú zdravotníckú školu. Sme presvedčení, že dobrá škola je taká, ktorá poskytuje kvalitné odborné vzdelanie, ale zameriava sa aj na rozvoj charakterových a vôľových vlastností našich študentov. Vďaka tomu budúci absolventi budú dobre odborne pripravení, ale aj ľudský, empatický, citlivý a vnímavý k svojim budúcim pacientom, budúcim kolegom, ale aj k sebe. Toto je náš spoločný cieľ. Som rada, že som toho súčasťou. V nasledujúcej časti vás uberieme na exkurziu vynovenými priestormi našej školy. Celou touto exkurziou nás bude sprevádzať naša pani profesorka Mária Cibula. Dobrý deň, ja v tom dvore vám výzvu, ďakujem za ponuku a dovolte, aby som vám ukázala naše odborné učebne, ktoré sú za nami. Nech sa páči. Nachádzame sa v našej odbornej učebni anatómia a fyziológie, kde prebieha výuka, ktorá je, si myslím, že základom celého vzdelávania. Ako každý zdravotnícky pracovník, aj naši študenti musia ovládať anatómiu a fyziológiu človeka. Nachádzame sa v ďalšej odbornej učebni, kde sa študenti učia poskytovať prvú pomoc, ktorá je základom každého zdravotníckeho vzdelania. V tej učbe nám slúžia najnovšie modely v tejto učebni. Schodí, kde sú naše kmeňové triedy. A tu prebieha život našich študentov. Nachádza učebňa informatiky. Na záver sme si nechali to najlepšie, prehliadka našich odborných učební. Nech sa páči. Nachádzame sa v jednej z troch odborných učební, kde sa vyučujú ošetrovateľské techniky a pripravujú sa naši študenti na prax v medicínskej. Ale naša odborná prax sa realizuje v nemocnici s poliklinikou v Bojniciach, kam sa teraz spolu môžeme presunúť. Nachádzame sa pred nemocnicou s poliklinikou v Bojniciach, kde vedomosti a zručnosti nadobudnuté v škole realizujeme v praxi. Viac o spolupráci nemocnice s našou školou vám povie pani námestnička pre ošetrovateľstvo doktorka Slobodová, vedúca sestra operačných sál pani magistra Urbancová a námestnička ošetrovateľstvo preventívnu starostlivosť pán doktor Henčov.
Slovensko v súčasnosti má jednu obrovskú prioritu a to je obnova, mám teda nejaký plán rozvoja zdravotníctva, ktorý vlastne prebieha spôsobom modernizácie nemocníc. Myslím si, že aj naše zdravotnícke zariadenie momentálne prechádza takouto obnovou a v súčasnosti v podstate ponúkame možnosť pracovať na moderných nových operačných sálach. Máme v pláne samozrejme otvárať centrálne jednotky intenzívnej starostlivosti a taktiež je v súčasnosti vo výstavbe nové oddelenie urgentného príjmu. Práca sestry alebo vôbec zdravotníckeho pracovníka je v súčasnosti momentálne, by som povedala, veľmi náročná, mimoriadne náročná, ale nedá sa mi opomenúť, že aj veľmi krásna. Ťažiskové predmety v podstate vo výučbe sestier alebo teda zdravotníckych pracovníkov sú predovšetkým tie ošetrovateľské. Medzi tie ošetrovateľské patrí samozrejme teoretické a praktické predmety. A my vlastne v našom zdravotníckom zariadení úzko spolupracujeme so strednou zdravotníckou školou v Prievidzi. Teoretická výučba vlastne prebieha v škole a praktická výučba prebieha tu v našej nemocnici. Máme na to určené priestory, kde v podstate študenti zvládajú také tie teoretické vedomosti alebo učebné osnovy a potom sa presúvajú na jednotlivé prevádzky, kde vlastne prebieha praktická výučba. V rámci praktickej výučby v podstate získavajú dôležité praktické zručnosti, ktoré sú samozrejme potom veľmi potrebné pri práci a poskytovaní kvalitnej zdravotnej a teda ošetrovateľskej starostlivosti. Ako som už spomínala, tak praktická výučba je realizovaná teda na jednotlivých prevádzkach, oddeleniach, kde samozrejme študentovi sa venuje mentor, ktorý je pridelený takémuto študentovi a pomáha mu zdokonalovať sa a pripravovať sa na toto krásne povolanie. Dobrý deň, dovolte mi, aby som vás privítala u nás na našich nových operačných sálach v Nemocnici s poliklinikou Vojnice a dovolte mi, aby som vám možno motivačne priblížila priestory, v ktorých sa nachádzame. Sú to operačné sály, ktorých máme 9, 6 aseptických, 3 mezoseptické sály. Sú to operačné sály, ktoré spĺňajú najnovšie kritériá a požiadavky modernej medicíny, ktorej súčasťou sa môžete stať aj vy. Pracovné pozície, ktoré máte možnosť študovať na zdravotnej škole v Prievidzi, sa tu uplatnia v širokej škále. Jednak je to pozícia sanitára, praktickej sestry a aj možnosť pokračovať v štúdiu ďalej. Je to prostredie, kde využijete svoje aj fyzické, ale aj technické znalosti, lebo operačné sály a moderná medicína využíva stále viac a viac techniky zdravotníckej, ktorá uľahčuje chirurgickým odborom pracovať na najvyššej úrovni. Toto momentálne je chirurgická operačná sála, kde sa nachádzame. Robia sa tu prevažne operácie mini-invazívne, ktoré už teraz sú svetovým trendom a dovolím si tvrdiť, že naša chirurgia je minimálne európskou chirurgiou. Takže my by sme vás tu radi privítali. Aj v rámci praxe je to prostredie atraktívne, ktorého súčasťou je určite odev operačný, aj vám teraz momentálne dobre známe operačné rúška. Ako nemocnica sme veľmi radi, že sa v Prievidzi otvorila stredná zdravotnícka škola, že je záujem o štúdium sestry, pretože pociťujeme to hlavne v tejto pandemickej situácii, tlačí nás nedostatok stredného zdravotníckeho personálu. A na druhej strane je to aj dobrá skúsenosť pre nás ako zamestnancov nemocnice, že sme dostali tú možnosť a šancu vyučovať aj na strednej škole. A som rád, že ja som bol oslovený ako jeden z prvých v
vyučujúci, ktorý môže svoje vedomosti ponúknuť aj tejto mladšej generácii a ukázať im niečo aj z kliniky. Čiže ja si myslím, že tá výučba a spolupráca s nemocnicou a strednou zdravotníckou školou bude pokračovať ďalej a vychováme si ten personál pre seba a samozrejme, keby mali uplatnenie aj v iných zdravotníckych zariadeniach, tak sa nebudú musieť hambiť. Určite vás zaujímajú aj názory našich študentov, ako sa na tejto škole študuje. Z mojej strany sme tu skvelá partia učiteľov a študentov, hoci každý máme svoje možnosti. Naša škola poskytuje aj viacero programov a školských aktivít, medzi ktoré určite patrí aj lyžiarsky kurz, na ktorom si môžete kopec zábavy presne ako my. Ahojte, moje meno je Radka a som žiačkou prvého ročníka na zdravotníckej škole v Prievidzi. Pokiaľ neviete, kam ísť na strednú, tak je to v poriadku. Ja som som takisto nevedela a vlastne sa rozhodla na poslednú chvíľu. Na túto školu ma namotivovala Deň otvorených dverí, pretože som tu videla veľmi milých pedagógov a vlastne celé vybavenie našej školy, ktoré je veľmi zaujímavé. A pokiaľ aj ty zvažuješ a nevieš sa rozhodnúť, či sem ísť alebo nie, tak je veľmi dôležité si uvedomiť, že je tu dosť učenia, ale to je úplne v pohode, dá sa to zvládnuť. Vlastne pani učiteľky a pani učiteľa nám vo všetkom pomáhajú a sú veľmi zhovievaví. Hodiny sú tu veľmi príjemné, zábavné. A pokiaľ ťa aspoň trochu zaujíma ľudské telo a máš rád prácu s ľuďmi, tak určite by si sem mal prísť. A ja ti držím palce pri rozhodovaní, snad sa vidíme. Ahojte, volám sa Hana, som prváčka na tejto škole. Chcela by som vám povedať, že ak sa chystáte na túto školu, tak vám veľmi fandím, pretože si myslím, že nie je nič krajšie ako pomáhať a starať sa o ľudí. Naša škola je podľa mňa veľmi pekná a moderná. Máme skvelé zariadené a vybavené odborné učebne, takže vždy, keď sa niečo naučíme, tak si to môžeme aj rovno vyskúšať. Myslím si, že sú tu skvelí, ohľaduplní učitelia, s ktorými je veľa srandy. Takže ak sa chystáš na túto školu, tak sa veľmi teším a vidíme sa. Čaute, volám sa Damian Minich a som študentom na Strednej zdravotníckej škole v Prievidzi a chodím do prvého ročníka. Vždycky som chcel pomáhať ľuďom a keď sa mi naskytla táto príležitosť, tak som ju využil. Najprv musím uznať, že som sa bál učenia a že či ho bude veľa, musel by som sa učiť ďalší jazyk, latinčinu. Ale bol som milo prekvapený, lebo učitelia tu sú strašne milí a pomáhajú mi vlastne so všetkým, čo nechápem. Taktiež kolektív, ktorý som dostal ako celú triedu, som veľmi šťastný, že ich mám, lebo tu sú úžasní ľudia a verím tomu, že jedného dňa z nich budú aj úžasné sestričky a doktory. A preto by som ťa chcel pozvať sem, aby si sa k nám pridal. My by sme ťa naučili všetko, čo potrebuješ do svojho budúceho života, o tom, ako byť dobrá sestrička alebo dobrý doktor. Takže neváhaj a pripoj sa k nám. Ahojte, ja som Veronika Ranušová, žiačka 1. PSB triedy a chcela by som vám povedať pár informácií o našej škole. Na našej škole máme jeden hlavný odbor, čo je praktická sestra. Učíme sa, ako sa máme správne postarať o pacientov, ako im dať prvú pomoc, podávať im lieky a správne ich ošetrovať. Veľmi zaujímavým predmetom je na našej škole napríklad anatómia, kde sa naučíte veľa zaujímavých vecí o ľudskom tele, ktoré budete ako budúca sestra potrebovať. Predmety ako napríklad matematika a fyzika sú menej potrebné. Mávame ich dvakrát do týždňa, pretože sa viac zameriavame na odborné predmety, ako je napríklad latinčina, anatómia alebo ošetrovateľstvo. Učitelia na tejto škole sú veľmi príjemní, ústretoví a vždy pomôžu, keď je treba. Dúfam, že vás naša škola zaujala a budem len rada, keď sa pre ňu rozhodnete. Ahoj, som žiačka strednej zdravotníckej školy v Prievidzi, študujem prvý rok a na škole sa mi veľmi páči. Ak zvažuješ štúdium na tejto škole, určite do toho, pretože nič nie je lepšie ako pomáhať ľuďom. Kolektív na tejto škole je úplne super, všetci spolu vychádzame, či už žiaci alebo učitelia, aj teraz v tejto situácii, čo dúfam, že sa od septembra zlepší. Škola je vybavená veľmi peknými modernými zariadeniami, veľa sa tu toho naučíš a teším sa na teba. Ahoj! Ahojte, volám sa Peťa a už druhý rok študujem odbor praktická sestra na tejto škole. Výber mojej školy absolútne neľutujem, pretože som spoznala úžasný kolektív spolužiakov a hlavne profesorov, ktorí sú veľmi ústretoví hlavne tejto situácii. Štúdium je veľmi zaujímavé, pretože sa venujeme celému ľudskému telu, či už po slovensky, takisto aj po latinsky.
Páči sa mi, že odborné predmety nás učia profesori a doktori, ktorí pracujú v danej oblasti, čiže sú pripravení nielen teoreticky, ale takisto nám dokážu odovzdať aj nejakú tú skúsenosť v praxe. Praktické hodiny máme v škole, no neskôr sa učíme v nemocničných priestoroch, vďaka čomu si vieme vyskúšať, ako naozaj vyzerá práca praktickej sestry. Ahojte, volám sa Nadia Ladosová, som študentkou Strednej zdravotníckej školy v Prievidzi, odbor praktická sestra 2. ročník. Ako iste viete, naša škola je novo rekonštruovaná ako aj telocvičňa. Všetky naše učebne sú novo zariadené a vybavené novými pomôckami. Učitelia sú veľmi milí a ústretoví. Na odborné predmety máme učiteľov z praxe, čo je pre nás veľká výhoda. Medzi moje najobľúbenejšie predmety patria ošetrovateľské techniky, zdravie a klinika chorôb. V 3. ročníku ma čaká prax v bojnickej nemocnici, na ktorú sa veľmi teším. A ak by ste sa ma opýtali znovu, na akú školu by som chcela ísť, moja odpoveď by bola Stredná zdravotnícka škola v Prievidzi. Čaute, volám sa Tina a študujem už 2. rok na Strednej zdravotníckej škole v Prievidzi. Z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že by vás na našej škole čakal skvelý študijný život. Hlavne z toho hľadiska, že máme úžasných vyučujúcich pedagógov, zaujímavé predmety a školské akcie, ktoré do budúcna budú stať za to. Samozrejme, naša škola ponúka vzdelanie, ktoré vám zabezpečuje aj vašu budúcnosť, ako napríklad vysokoškolské štúdium. Jedno z najkrajších povolaní, pri ktorom sa o samotnom živote naučíte veľa. Preto pridajte sa k nášmu tímu a rozhodnite sa pomáhať ľuďom. Toto štúdium vám prinesie určitú múdrosť a múdrosť je cesta, ktorou ľudská duša ide za svojou dokonalosťou. Ahojte, volám sa Veronika, som študentkou Strednej zdravotníckej školy v Prievidzi. Študujem v odbore praktická sestra v 2. ročníku. Na túto školu som sa hlásila z toho dôvodu, že je to jediné povolanie, pri ktorom je vidno kolobeh života od narodenia až po smrť. Ak aj vy chcete študovať na našej škole, tak 8. marca 2021 je deň otvorených dverí online, tak sa nezabudnite prihlásiť. Dobrý deň, volám sa Michaela Kalajová, pracujem ako zdravotná sestra v detskej ambulancii. Moja dcera Veronika je študentkou 2. ročníka Strednej zdravotníckej škole v Prievidzi. Ako matka som spokojná s výberom školy a takisto s prístupom učiteľov voči žiakom a k nám, k rodičom. Práca sestry je veľmi náročná a vyžaduje si prax, ktorú navdobudnú študenti na budúci rok v vojnickej nemocnici. Týmto sa s vami lúčime a dúfame, že sa vidíme v septembri. Tešíme sa na vás.